Čauky cestovatelia, ja som Stanka z cestovky Objavuj svet a toto je Peťko Šimko. Peťo je náš partner v oblasti poistenia už od úplného začiatku našej cestovky. Prvú poistku insolventnosti sme riešili s ním a všetky poistenia, ktoré vám robíme, si od nás objednáte. Riešime práve s portálom poistenie.sk. No a tu by sme vám veľmi radi vysvetlili práve od fundovaného odborníka Peťa Šimku, že prečo je dôležité si urobiť pri objednávaní zájazdu storno zájazdu, poistenie storna zájazdu, Peťo. Čo si myslíte? Prečo je to zásadné a dôležité pre ľudí práve toto poistenie si uzavrieť? Ďakujem za otázku. Samozrejme, že keď sa vám nič nestane, tak je poistenie zbytočné. Ale musíte rátať s tým, že napríklad keď máte deti, ochorejú, alebo aj vy môžete ochorieť, môžete si zlomiť nohu alebo čokoľvek, môžete mať nejakú udalosť v rodine, môžete stratiť doklady, napríklad nedostanete víza, to neviem, či u vás prichádza do úvahy, asi nie. Ale je veľa dôvodov, že kedy to sú prekážky odcestovania na ten zájazd a v takom prípade je dôležité, aby ste to tu mali poistené, že vám potom poistenie vráti buď všetky peniaze, ktoré ste zaplatili za zájazd, alebo s nejakou primeranou spolúčasťou. Peťo, a myslíte si, že kedy je najlepší čas uzatvoriť to poistenie storna zájazdu? Myslíte si, že najlepšie je to kedy? Najlepšie je to vtedy, keď ho platíte. To znamená, v ten istý deň, ako platíte za zájazd, je potrebné uzavrieť aj poistenie stornopoplatkov, pretože keď to uzavriete neskôr, napríklad o 3 dní, o mesiac, alebo ako ste zaplatili, tak nastupuje tam čakacia doba. Tá čakacia doba, do konca ktorej sa neplní, proste to poistné krytie nie je, tak je od 8 do 15 dní v závislosti od poisťovne, od toho produktu konkrétneho. Takže jasné, že keď máte pol roka dopredu zaplatený zájazd a zaplatíte poistenie stornopoplatkov o mesiac, no tak to nie je až taká tragédia, ale keď to robíte na poslednú chvíľu, tak že mesiac do odletu, tak áno. Čím vyšší dátum, týmto riziko viac narastá. To znamená, že vy keď cestujete v auguste, ale zájazd si kúpite v júni, tak je potreba to storno urobiť hneď. Keď cestujete v auguste, ale zájazd si kúpite v januári, tak môžete aj mesiac počkať, porozmýšľať si neviem čo a potom urobiť to storno. Áno, ale optimálne je to uzavrieť, nešpekulovať a uzavrieť to v ten deň, keď si kupujete zájazd, alebo lepšie povedané, keď zaplatíte prvú zálohu. Áno. Lebo to sa platí najviackrát možno. A ceny toho storna bývajú také, že je to nejaké malé percento zo zájazdu. Napríklad zájazd stojí, že 1000 eur a storno stojí, že 80 alebo 50 eur rôzne. Čiže stále je tá cena je o mnoho menšia, ako kebyže prídete o všetky peniaze z toho zájazdu. Áno, dobre, skvelé. Ešte by ste niečo k tomu dodali, Peťo? No, neviem, keby som dostal nejakú otázku, tak ale... No, moje otázky sa vyčerpali. Je to... Odkaz na záver. Poistite sa. Áno, presne tak. Áno, potom dobre. nejaký QR kód na našu stránku a tak ďalej, alebo na vašu stránku. Dobre, ďakujeme pekne. No.